Sa páči, kto bude ďalší, kto má ďalšiu odvahu zavolať 0988 613 613 a 906 700 100. Pekné dobré ráno, nech sa páči, ja vás počúvam. Dobrý deň, tu je Milan. Áno, pán Milan. Mám taký problém. Chcel by som od vás vyriešenie. Nech sa páči. Váš dátum narodenia? 19. augusta. Áno. 1990. Áno. A čo by ste chceli vedieť? Chcel by som vyriešiť pre môjho kamaráta. Ako sa volá? Lukáš. Áno, dátum. Dátum 25. novembra. Áno. 1990. Dobre. On má taký problém. Áno. On hráva automaty a podáva, že či niekedy v najbližšej dobe vyhrá. Či v najbližšej dobe vyhrá? No, pokiaľ ste aj zavolali, tak budete mať darček od mňa práve tie 4 druhy energii. Dúfam, že sa nenahneváte, že vám pošlem aj anielskú energiu na financie. Ty si piča! Ďakujem. Tam je teraz v blízkej dobe nejaká výhra. Ale vy sa nepokúšajte, lebo vy tam nemáte. Viete, čo sú tu, ale Asta! 20-30 eur a taká 50, ale nejaké veľké tu nemám výhry. A ty si piča? Dovidenia.